Ja sa vám idem teraz k všetkému priznať. V júli ma oslovila jedna značka, aby som vyskúšala ich produkty. Ja vám poviem aj ktorá, ale najprv vám poviem storku. Ju určite všetci poznáte, všade to vidíte. A takisto som ja bola skeptická, keďže som to všade videla. A oni mi poslali produkty, ja som ich skúšala a ja som im dokonca napísala, ja vám to aj hodím správu, že nechcem pokračovať so spoluprácou, lebo nie som s nimi spokojná. No, akože úprimne, ja nechcem vám dávať veci, ktorými ja nesúhlasím, takže aj úprimne im som napísala, že nie. Každopádne, po lete som bola taká, že ok, idem si dať dokopy teda tie vlasy a nakúpila som si nejaké vitamíny a tak, ale si hovorím, že ok, najprv používam tie, ktoré mám. Plus som v kuse cestovala hore-dole, furt som si niekde zabudla šampón, tak som používala, viete, ak máte tie doma, že núdzové, krízové, no tak to boli tie šampóny od nich, hej? Úprimne. No lenže čo sa stalo? Ja som používala tie veci možno 2-3 mesiace. A mne sa fakt zmenili vlasy. A ja, počúvajte, ja idem s dôkazmi. Ja vám tu ukážem fotky, videa, ako to vyzeralo. A potom vám ukážem, ako to vyzeralo, alebo vyzerá teraz. Dobre, toto je fotka z Tajska, hej. Tu mám všetky vlasy vpredu. Vidíte, jak vyzerajú tie končeky. Vidíte, jak vyzerajú tie vlasy. Ja som si odtedy inak nič nestrihala, hej. Proste tak mám vlasy, ako som mala. Tu zasa vidíte moje vlasy na dovolenke v Taliansku. To bolo, ja neviem, koniec júla. A teraz vám tu dám video z tej dovolenky z Talianska. Ako vidíte dĺžku, vidíte hustotu. Na tom videu vidíte, že tu mám všetky vlasy, potom sa otočím a zase idem dopredu, že vidíte, že to sú všetky moje vlasy. Vy ste mi to aj písali, že nezhusli ti vlasy. Hej, zhusli. Hej, zhusli, ja som si to ani neuvedomila. Takže beriem všetko späť. Funguje to, používam toto a toto, milujem to. Ešte vám natočím jeden livehack, ktorý od nich používam, bomba. Keby aj vy ste to chceli použiť alebo niečo, tak tu máte kodík, lebo guys, ja fakt, viete, že nikdy by som vám nič nedala, čo nefunguje, vidíte to, aj im som to napísala. Ono to začalo fungovať, len proste 2 týždne není dostatočná doba na odskúšanie. Netrebalo len viacej času, lebo proste vitamíny nefungujú tak rýchlo, ale guys, oni fungujú. A vy viete, že ja to s vami zdieľala som moju hair journey a neviem čo a nikdy som sa nehambila povedať, že proste hej, mám také vlasy, toto s vlasmi, toto používam, toto mi nefunguje. Ruku do ohňa, toto mi funguje.